Ah, Juro! Che è, Yuri? Nie bo sa! Juri, prestaň! Juro! Na, dobrý si kámo, s tú hlinu na hlave. Na hlave. Juri, nedob zle. Juro, nedob zle, Juro. Juro, nedob zle. Kámo, čo si Juri. Juri, počkaj, nehaj ma. Juri, prosím. Juri, chod si lahnúť, prosím ťa. Urob normálne. Juri. Čo nesie, Roma? Juri. Čo nesie, Roma? Juri. Prosím ťa. Juri. Čo poď sem? Juri. Čo poď sem? Juri. Prosím ťa. Poď, Bráško. Jurko. To niekto, ja neviem, čo mu urobiť už. Juri. Juri, naozaj si to prehnal trošku. Juri. Ale Juri. Prosím. Nie, Juri. Nie, nechajte. Juri. Prosím. Ticho. Dobre. Jurko. Ja to všetko vybavím. Juri. Juri, prosím. Juri, prosím. Čo, ale chlapec, čo myslí? Ale nie, Juri, majú... Čo? Majú... Čo si... Toto bola úloha. Hej, Jurinko, prosím. Ak si dojdeš obležiť, tak sa hovorí studia. Neutuješ, tu vy? Dobre, on má dobrý, on má... A popili prosím. Juri, ja ti, Juri, nesiem hovoriť, aby si ma nesklamal. Ale dúfam, že ma nesklamal. Chápeš, ho zabijem. Celé kamery a celé Slovensko.